Moloch. Zem je plná hriešnikov. Jedným z nich je Moloch. To on nám sem posiela do uší jeho hlas. Pýtate sa prečo? Len tak. Možno ho to baví. Možno sa tým ukája. Možno ľudí spája. Možno ľuďom oči otvára. Možno to robí, lebo. Možno to robí, lebo vraždíte ešte nenarodené deti. Existujú individuá, čo ich usmrcujú tesne pred narodením. Fetujete. Požívate tvrdé drogy. Robíte LPčka vonku na ulici. Ozbrojené prepady bank a podnikateľov. Predávate drogy naivným osobám. Omily prírody sa snažia presadzovať, ale tiež muž s mužom v posteli obcuje. Homosexuálne sobáše, bukvice. Kulo reperi smrdia od hovna. V hudbe čím viac primitívnejšia bezduchá pieseň alebo vec, tým väčší úspech. Vôbec vás nezaujíma, že sa všetko raz jedného dňa každému vráti? Aký myslíte, že vás čaká ortiel? Drahí priatelia, my to už vieme. Dostanete kokot do huby. Kokot veľký do huby. Kokot do huby. Kokot veľký tebe do huby.